Tam, kde sa dostanú iní neskôr, musí byť Antik Telekom už dnes. Túto výzvu sa snaží zakladateľ firmy Igor Kola plniť už od začiatku podnikania. Začal som už podnikať ako 20-ročný počas svojho štúdia na vysokej škole. Technológia a inovácie som miloval, to znamená, stále som cítil, že som oklopený tak múdrymi ľuďmi, že svojimi vedomosťami dokážeme priniesť niečo v takej veľkosti, že tu vie zasiahnuť pomerne veľké množstvo ľudí. A ľudia boli naozaj zasiahnutí. Vízie Antiku sa menili na realitu. Začali sme hneď, dá sa povedať, z úvodu riešiť telekomunikačné siete, ktoré sú výsadou a mali sme to vlastne obdobie veľkých telekomov. Ale tá služba bola postavená práve na to obdobie tak unikátne, že ľudia nám stali v rade. Určite však nie na reklamačnom oddelení. V podstate by ho možno ani nepotrebovali. No to, čo Igor určite potreboval, bolo zaujímavé meno firmy. Páčila sa nám práve ten antagonizmus, niečo veľmi historické, čo je úplne netechnologické, spojiť s niečím technologickým a veľmi dobre sa to pamätá. Úspechy v podnikaní teda posúvali rozvoj. Antik už vyše 20 rokov poskytuje telekomunikačné služby po celom Slovensku. Zároveň sme priekopníkmi v oblasti internetovej televízie, tzv. IPTV riešení, ktoré poskytujem po celom svete. Televízne kanály, aj tie pre dospelých, tak dokáže rýchlo šíriť naozaj všade. Jeden z najmodernejších hotelov, ktorý momentálne je v Burj Al Arab v Dubaji, kde vlastne je naša technológia. Takisto máme väznicu na Novom Zélande v Aucklande, ktorá beží špeciálne na prevýchovu väzňov a takisto využíva naše možnosti, ako je aj letecký terminál v Egypte, v Káhire. Pri doslova svetovom podnikaní nenecháva Igor Kola nič na náhodu a ani takí Číňania ho nezastavia. Nie, nebol to záznam pustený odzadu. Igor si s Číňanmi naozaj rozumie a v krajine trávi aj dosť času, no miluje Košice a východ Slovenska a s aktivitami tam nezaostáva. Prináša technologické novinky dokonca do vychýrených tuzemských dovolenkových destinácií. Čo sa týkalo vlastne telekomunikačných služieb, tak sa nám zase podarilo ako prvým priniesť tzv. 10 gigabitový internet a ten sme dokonca ponúkali až v Čiernej nad Tisou. Východniari majú nepochybne radosť aj zo zdieľanej dopravy, ktorá je v Antik Telekome ďalším podnikateľským pilierom. Od kolobežiek cez elektrické horské bicykle, cez lode, elektromotorky. Z košickej elektromobility má pritom osobnú radosť aj pán Kola. Mám rád elektromotorky, sú príjemným potešením, lebo vás vedia dostať do oblasti, kde úplne tichúčkom sa viete preháňať po lese a obdivovať prírodu a pritom si dobre zajazdiť. Aj keď sa Antik Telekomu naozaj darí, prezieravý Igor Kola myslí aj na zadné dvierka. Absolvoval som, dá sa povedať, profesionálnu školu pre profesionálnych kuchárov. Týmto certifikátom vám to dovolia sa zamestnať v viachviezdičkovom hoteli. Áno, práve gastronómia je silným koníčkom majiteľa Antik Telekomu a istým spôsobom aj ďalší biznis. Som majiteľom aj viacerých reštaurácií, to znamená, že téma gastro je pre mňa srdcovka. Okrem tých bežných vecí, ktoré momentálne sú, tak milujem skoro všetky športy a snažím sa ich robiť aj celkom dobre. Mne sa podarilo sklbiť moju záľubu vlastne aj s prácou. To znamená, že veľakrát si užívam svoje radosti vo svojom voľnom čase, aj to, čo by som normálne mal robiť pracovne. To znamená, že sú to všetky technológie. Momentálne ten čas, ktorý venujete v tom podnikaní, je niečo, čo je nenávratné. A dá sa povedať, obrovsky si vážim ľudí, ktorí pre nás už pracujú niekoľko desiatok rokov, že nám darovali čas svojho životného obdobia, ktorý je nenávratný. To znamená, vážime si každú sekundu, ktorá momentálne by mala byť tak zmysluplne využitá, aby nebola premárnená.